Ak škola si zvolí, že nebude prístupná všetkým deťom, neplní celý verejný záujem. Ešte raz, verejná škola musí prijať každé dieťa bez rozdielu. Ak chce rodič vybrať školu pre svoje dieťa, tak musí byť vykonateľné. A pýtam sa, ako je toto právo vykonateľné pre mnohé rodiny, ktoré takto môžu krúžiť ako sokol nad územím a nikto mu to dieťa nezobere do tej školy. Ani v zdravotníctve nemáte zázračné tabletky alebo pilulky, ktoré vás vyliečí zo všetkých chorôb. Ani toto není žiadne zázračné riešenie, ktoré tu zrazu celú desegregáciu zruší. Toto je riešenie na spravodlivosť. Ale pre všetky typy detí, to, že ste sa narodili v rómskej komunite, si to dieťa nevybralo. Aj vy, aj ja sme sa mohli tam narodiť. Aj na Donbase sme sa mohli narodiť, aj v Indii, aj do Buckinghamského palácu. Narodili sme sa, kde sme sa narodili.